No my už sa lúčime z Istanbulom, odchádzame z tadeto, z tejto super izby, super ubytko. Nakoniec nebolo až také zle, ešte treba zavrieť okno. Nebolo nakoniec také zle to ubytko, jak sa zdalo. Nie? Nie. No a odchádzame teraz na autobus, ideme do Bursy, ideme Flexbusom. To asi nezamyká, ne? To by sa zamykala v bunke, že ste... Všetko máme. Všetko. Vetrovku si zobral zo skrine. Hej. Ešte raz pohľad na izbu. Nádhera. No a ideme Flexbusom, ideme na autobusovú stanicu, na električku, potom na metro do Bursy. Bursa je zelená 4 hodiny. No všetko, ja mám tvoje pasy, ne? Čo? No, thank you. Potom ucúval, hej? Pol ulice cúval, aby sa spýtal, či potrebujeme taxík. Sme na autobusovej stanici. Trošku taká špinavšia. To je prvá autobusová stanica v Istambule, kde ide autobus a potom ide ešte 2 hodiny cez Istambul. Takže ešte má, ide na jednu stanicu v Istambul a ešte na ďalšiu stanicu a potom ďalšie 2 hodiny ide ešte do Bursy. Čiže cez Istambul ide možno koľko? 30 km, 40, ide 2 hodiny a potom ešte do Bursy ide nejaký ďalší, neviem koľko presne, okolo 200 možno, 150. Takže kvôli tomu to tak dlho trvá, lebo sú také zapky. Prišli sme tu trošku skôr, ide nám až za 50 minút autobus. Dobrá mašinka. Takže nás nezobere? Ide nám až o 50 minút, tak ešte jednu kavičku sme stihli. Ešte jednu kavičku sme stihli v Turecku. Sme sa pýtali, či nemôžeme ísť skôrším, lebo chodí každú pol hodinu, ale nedá sa. Nedáš, ne. Nie, nie. Nebaví 3 mať. A to, aký to je bordel, tak v tom, že či treba, či... Sa nedá ísť skôr. Či sa nedá ísť skôr. Na to, aký to je bordel v krajine, tak je prekvapivé, že sa nedá ísť skôrším autobusom, keď majú voľné miesta. Čo podľa mňa určite majú. Určite majú. Majú zvláštne autobusy, majú... A čo to si potom ukážeme v autobuse. Čiže na pravej strane sú dve sedadlá a na ľavej strane iba jedno. No už sme v autobuse, takto to vyzerajú. Luxus. Sú dve sedadlá a tu je jedno iba. Som ešte nevidel. No, to sú naše miesta? To sú naše, ne? Nie, 2023. Ale parádny autobus nový, vonia tu. A však my sme si podľa mapky tieto brali, ne? Hej. A tu nie je v Hecku. Autobus nás vyšiel na 11.50 na osobu. Ja mám najlepšie miesto. Si viem vystrieť nohy. Už vyrážame zo stanice a som pozeral, že je to do Bursy 170 km a jeme 4 hodiny. Čiže cez Istanbul nejakých 30-20, 2 hodiny a potom zbytok 150 približne do Bursy ďalšie 2 hodiny. Perfektný autobus, zda sa dva jen notebook nabiť. Je tu zásuvka. Načo ti notebook, keď máme tam hlavicu? Aj držiaky na vodu. Väčšina to býva pokazané, všade dokonca aj tu sú držiaky. Ale
Turecku majú takéto dobré autobusy. Som čakal, že to bude starý nejaký autobus. A riadne široké sedadlá. Ale asi nám to aj kávu, ne? Alebo čaj. Podľa mňa, hej. Máme teraz tretiu zastávku, prvá bola pol hodinka od toho, kde sme nastúpili. Toto je tretia zastávka a nakoniec sme nešli cez zapky, ale sme obchádzali celý Istanbul naokolo po diaľnici, asi aj kvôli tomu, aby sme sa vyhli zapkám. Ale tak trvalo to aj tak hodinu 45 minút, kým sme to obišli celé, že ešte stále sme v Istanbule, teraz v azijskej časti a teraz už by mala byť rýchlejšia cesta asi. Týmto autobusom ideme. Je to Flixbus, ale nemá to označenie Flixbus. Je to Camel Pots, nejaká ich asi spoločnosť. Máme tu aj obsluhu. Normálny steward, jak v lietadle. Vystúpili z autobusu v Bursa, trošku ďalej od toho, kde bývame, od centra, nejakých 10 km. Tak ideme pozrieť, koľko stojí taxík, mal by stať okolo 4 eur, takže to je v pohodičke. Ale majú dobrú stanicu, lepšie ako v Istambule.
taxikár nás už tu doniesol na obytko. Obytko zase nič moc. Ale asi lepšie, ak... Ani neviem, či lepšie, nie, ak sme mali. Nie, nie. Také menšie. Máme vedelné postele tentokrát. Konečne sa vyspíš, nie? Hej. A sprcha je tu na a vecko tu nie je. Vecko je na chodbe. Čo je celkom prekvapenie, lebo sme si mysleli, že vecko máme v izbe. Toto je vecko. Akože je to asi... Ale je to asi pre tri izby spoločné. Také no, staršie obytko, opäť raz, ale je to v centre, ne? Mm-hmm. V centre mesta, takýto je výhľad. Máme balkón, na ktorý sa nedá dostať. A tak to si tu zabudol šálky. Zrkadlo, ale nie jedna perina. A šľapky sme dostali. To je výhľad, ale tu dozadu si môžeme aspoň kufre odložiť. Aj tu máme balkón, na ktorý sa nedá ísť. Perfektné. A to každá budova oproti, no, každá izba oproti má tiež také balkóny. Či čo to je? Tam asi psa si môžeš odložiť. To je na črepníky. Cez okno môžeš preliesť. To tak, no. A ideme teraz sa najesť. Vybrať peniaze. Vybrať peniaze. Koľko stalo obytko? 82 eur. Koľko to je na noc? Takých 10 eur na noc, na hlavu. Mhm, 10. Ale no, tak na to, že to má 8,2, to bolo mňa slabé. Veľmi slabé. Slabé, no. 8,2 to má hodnotenie. Nenaroční ľudia to chodia asi. A raňajky nemáme? Nie. A najprv, keď nám hovoril, že zajtra, že do veľkej miestnosti dole, tak som myslela, že či náhodou tam nie sú raňajky. Ale nie. No ponúkol, že zajtra si môžeme vymeniť izbu za väčšiu, že bude k dispozícii. Áno, myslím, že to asi jedno. Aj, sme tu iba 4 noci. Bursa, štvrté najväčšie mesto. Ale tam je špinavé, ja nechápem v tom rohu, koľko prachu tam je. Nestarajú sa. Fen je tu, dobrý. Ide. Radička. Môžeš si zapnúť aj fen, aj tento ventilátor. No. Ani uterák nie treba. No máme tu malé, máme aj veľké, no. Ale asi si spojíme tie postele, nie? Uvidíme, ťažké budú podľa mňa. Však túto môžu posunúť tam k tebe. Uvidíme. Vidíš? No už sme... Boli sme vybrať peniaze, lebo nám treba hotovostné zaplatenie, nedá sa tu platiť kartou. Ani v Istambule sa nedalo veľmi. Aha, sme sa išli najesť na jeden durumček za 27 toliarov. A ajran. Za ajranom 27, no. To sú ceny. To sú. A dneska už nejdeme nikde, pojeme už na obytko. Pojeme zajtra do mesta, ešte nevieme presne, že čo tu je také zaujímavé, takže treba si najprv pozrieť a potom sa pojeme prejsť. Ale sme v centre, bývame v centre, takže všetko bude blízko.